Mám tu pripravený svoj flak a teraz idem robiť unboxing a nie na hocičo, ale na niečo. Konkrétne grafickú kartu Gamers Republic of the Gamers Rockstrix Gaming Graphics Card Asus funkcie DLSL3 Race Tracking Reflex Studio OC Edition 16 GB GDDR6X memória a nejaká Aura Synth Asus Graph, teda GeForce RTX 4080. To celé. To nič iné není. Čo je to za krabica? Dobre, veľká mohutná krabica, ktorá ma už aj nasrala, lebo tu je to natrhnuté, úžasné a ťažké to je. A podľa mňa to je zle aj zabalené, lebo tu keď chytím, tak cítim nejaké mriežky. Ja neviem, ako to je zabalené. Poďme sa pozrieť zozadu. Zaujímajú nejaké cudce, nejaké cumu, kde sú tam nejaké cumu? Cuma sú tam. Takže dasing, calling, power delivery a software. A potom tu máš tie alta, ulta, ultimate, platform for gamers and creators. To znamená, že nejaká inteligencia, realistické inteligencia, hry, Performance, Fast Track, asi nejaké rýchle závody, alebo teda nákladné auta, alebo niečo také. Cutting Edge GPUs a voľaký Bull for Live Streaming. Takže, sorry, ja by som na to povedal, môžem taký krásny citát, a nejaké mesto kino. Čo tu máme? DisplayPort, HDMIčko, biela grafická karta, nejaké také kocky. A že to je do smeťáka a také veci. Mám tu niečo také nové, tak použijem toto teraz exkluzívne. Je to tak krásne natrhnuté, že ma to ide roztrhať. Ide ma to roztrhať, lebo to je natrhnuté. Tak poďme z tejto strany, aby som roztrhal ja teraz niečo. Jej, skalper! Ember, aj tuto je to zvohnuté ako hovno. Tuto to musím vyoperovať, to je hrozné niečo. Neskutočno. Stočno. Dobre. Neskutočno, stočno. Takéto som si zaobstaral, lebo chcem rezať. Skalper. Chcem rezať. Rezač. Som taký rezák. Jo, že ešte to treba otvoriť. Aha, tak bude sranda. No, tak to bude. Skúsim používať inteligenciu páčenia. Či mi to pomôže. Vidíš? To není len výhradne rezák. To je aj páčidlo. To napríklad nebolo napísané. Jo, že takto to je zabalené, takéto. Jasne, že to mám opačne. To je tuty, že to mám opačne. Vieš čo, ja to vykydám ako klasicky, ako vandrák, no. Ako hnúj, keby som kydal. Takže takto, dočkaj. No tak, s takýmto systémom kydania to nepôjde, ale neviem to otočiť. Amber. Počkaj. Ja to už asi mám. Tak, že vnútorné krabice je škaredá, fuj. Naposledy som veškerý kupoval grafickú kartu, takto grafickú kartu, lebo stále som kupoval tak, že kúpil som si len počítač. Ja som fungoval roky na tom, na tej báze, že miesto to, aby som si kúpil komponenty na upgrade, tak som si kúpil počítač ako celý. Lebo to má logiku však, ne? Logiku však ako celý. Tak naposledy som si kupoval GTX 970. 70 to bola? Asi áno, GTX 70 to bola taká mini, tiež to bola Asus. Dobre to bolo len, keď tam bolo sniesne iný priestor, alebo teda, keď som dal dole sklo, bola dobrá. Keď som nemal na tom z toho sklo priehľadné, tak tam trošku bola hlučnejšia, ale držala akože stabilne. Dobre, tak som sa rozhodol, už roky som tu užil po bielej grafickej karte. 5 dňa, blablabla, všetko biele. Len karta není biela. A hovorím, kvôli tomuto kupovať nebudem, teda celý počítač. Tak som sa rozhodol, že zoberiem len grafickú kartu. Dobre. Takto. Takže grafická karta vypadá nasledovne. Začko. A jak toto strčím do počítača, to
Ja len pevne verím, že sa táto grafická karta, ktorú odhadujem na... Počkaj. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť a polku palca. Na 35,7 cm. Som zvedavý, či sa mi znestí do bedne. Lebo keď nie, tak to sme v kýbli. Aha, bude to hodne tesné. Takže túto kartu by som si rád vybral. Jezus Kristus, však to nie je karta. Však to je klo. Ember, však to už kôň. To je také ťažké. Však mi tu utrhne maticu. To si robí sra... No, čo som si to doniesol domov. Neviem, dajme toto na bok. Počkaj, dajme toto na bok a pozrieme sa, čo je v krabici. Je moje penové veci, ktoré mám rád. Aha. Také bimbasy. A teraz ešte v krabici zostalo takéto nejaké tulpasy. Tu je niečo. To je také moderné. Najprv sa pozrieme, čo tam je. Ja len prejsť tu. Jaj! Ukáže to? Pozri! Karta! Jaký! Karta tam je. Nejaké garančné informácie. A tu je napísané TANKYO! Mám nejaké vaše tanky, alebo niečo také, moje tanky. Mám nejaké tanky na fronte. Úžasné veci. Ďalej. Tu nikto nebýva. Tu je čo? Tu sú asi nejaké skrutky. Oh, jaký sáčok, taký exkluzívny. Vieš čo, vyberme najprv všetko, dobre? Lebo táto krabica tu zavádzia. Ja viem, čo je to. Hneď sa pozrieme. A ešte tu je niečo? Tu je niečo? To je všetko? Tu už nič není? Žiadny kostol, nič? Tu kostol nebýva. No, posuňme si toto preč a ideme sa pozrieť na toto. Je tu revolučný kábel, o ktorom som počul výhradne dobré slova. To znamená tak revolučný, že každý povie, že... Každý, kto sa do toho vyzná, povie... Toto. Oho, už vidím, jak toto tam pichnem a moja bedňa s tým sklom to takto zničí. Dobre, toľko o tom. Keď vedeli, aký je toto problém zo začiatku, mali to okamžite nahrádzať. Preto ja tu mám svoj kábel. Jednak biely. Ináč nechápem, prečo biela edícia nemá minimálne biely kábel, že? Biely a je to o mnoho komfortnejší kábel, lebo je viac strpí. Tu sú vlastne 3 piny, to znamená 4x po 3, to znamená 12 pinov dokopy. Dobre rátam, dúfajme. Takže tento kábel ja budem používať, alebo chcem použiť. Toto ja nepoužijem vôbec, bo mám strach. Čo je toto, to sa ma nepýtaj. Toto vypadá na nejaký textil, ale čo to konkrétne chce robiť, to neviem. Dobre. Toto, ja viem, čo je toto. Toto, že vraj je... A prečo nejdeš von? To musím vytiahnuť. A ako ti to vytiahnem? Som to pokazil? Tu je ešte aj centimeter, počúvaj. Dobre. Takže toto, čo je toto tu? Baf, dobre. Toto, čo je tu, tak toto je vlastne na podržanie grafické karty, aby vlastne ten tlak, ktorý je ku koncu karty, lebo tu je napríklad zasunutá a trošku to takto ide kolmo, tak toto vlastne má, s týmto to máš podložiť, lebo je dlhá a ťažká, aby sa ti to neusekalo. Viem, že sú také základné dosky, ktoré garantujú tú masívnosť, lebo sú certifikované proste nejakou ako odolnosťou, ale pozri sa, nezavadzá to, je to biele, dokonca pekné. A ja sa divím, že tu není logo, teda. Sem nedali logo, čo je toto? Tak to tam mohli dať, ne? Však takto si to dá, že tu je napísané, alebo niečo. Ember, čo to je? Takže, toto je dobrá vecička, položíš a je to vlastne plus ochrana.
A samozrejme aj hajzlovou rolkou môžeš podložiť. Ja som tiež používal záchodový papier, alebo teda tú kartonovú vložku. Funguje to. Len to nie je také pekné, no. A to budú asi nejaké skru... Mhm. Jo, takto. Jako taký pravý pasák. A to je Arabelin? Brum, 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 brum. Ečte. To na moje prsty nejsú, na moje prsty to nejsú. Tu keby som to teraz natlačil dole, tak jednoznačne musím volať hasičov s karbobruskou, ale tuto to môže byť takto. Fáze, jak sa mi hodí a prstenie, ty. Dick! Dick prsteň, dick. Som nemyslel, začne sa si kupovať prstenie, dick. Takže neviem, na čo dali takýto prsteň. Neviem si predstaviť teda, akože účel tohto prstenia je čo. Ja si myslím, že keby tento prsteň sem nedali a zlacnili to takú 200-ku, viacej by sa tomu potešil niekto ako s takýmito bizu. Takéto bizu nechce nikto. Ne, ako pointu nechápem, čo to má spoločné s týmto. Takže chcem mi povedať, že sú na svete takí jednoduchší ľudia, ktorí si toto dajú na prst a s tým machrujú, že ja mám kartu. Hát, dobre, no. Takže takýto začko, dostali sme začko, toto je ako TH začko. Vieš, takto na filtrovačku. Takže filterezný fogok. Dobre, tu je ten kábel, toto samozrejme to bolo zvlášť treba zakúpiť. To nie je originálna firma, teda myslím ako Asus. Ale je to biele a je to komfortnejšie. A je to jeden kábel ako tri, alebo teda tam ten nusný čierny. Toto tie brožúrky, papierovačky. Ja si ale neviem predstaviť, ako chcem vymeniť kartu. Vieš, ja mám takú fóbiu z toho. Aha. Že mám fóbiu z karty. A som zvedavý, teda jak to... Očiť, je to masívne, je to masívne. Je to masívne. Je to masívne a toto, tento sáčok mám rád, lebo je dobrý sáčok. Ale toto. Toto. Ešte toto dajme sem. Toto. A kam ti to ja dám? Toto. Kam ja strčím touto kartou? Pekná je, lebo je biela. Propeller 1 točí, propeller 2 točí, propeller 3, aby sa nepovedalo, tie sa roztočí. Ja som DJ Vetrák. Pozri sa. Dobre. No, samotný dizajn karty je celkom ako korektný. A čiže, ale toto kam dám? Pozitúra tohto je tu. Treba to dobre zacvaknúť. Na to budem dávať pozor. Dobre, to bude treba zacvaknúť. Takže bude to dole hlavou. Takže teoreticky to bude takto zapichnuté. Pekne to vypadá, tu vidíš ten čip, ktorý tiež mohol dostať nejakú klietku alebo nejaký filter, aby sa toho človek nemusel dotýkať. Ako dobre to vypadá samozrejme, ale tiež tam mohli niečo také dať. Na tomto je ešte ochranná fólia, takže to dám potom dole. Dizajnovo veľmi pekne vypadá. Takže ako pekne to bude vypadať, samozrejme konečne mám bielú grafickú kartu. Dôvod, prečo som si zvolil túto kartu. Ináč, pôvodne som chcel 4090, ale pravdu povediac, toto nemá zmysel kupovať, lebo ja nemám 4K monitor, ja nemám ani 2K monitor, ja mám Full HD monitor a taký hlavný dôvod zvolenia tohto, taký radiátor, ventilátor, hlavný dôvod zvolenia tohto, kúpy tejto karty, bol jednoznačne ten, že podporuje to enkódovanie, teda kódovanie AV1, čo je vlastne teoreticky lepší formát ako VP9, alebo sú približne rovnaké. To znamená maličký bitrate, ale kvalita.
A tým pádom vlastne, lebo ja som to tak riešil, že keď som chcel napríklad 40 gigové alebo 20 gigové video si uchovať a pôvodnú veľkosť zmenšiť, tak som to nahral na internet, počíval som, dokiaľ to skódovali, stiahol som si to do zálohy. 40 gigové video zrazu bolo 11 gigové. VP9. A sú videá, ktoré by som nerád dával von, ale chcel by som ich zmenšiť, lebo sú príliš veľké. A toto chcem používať na to. Podporuje to OBS-ko, to znamená nahrávanie. A podporuje to samozrejme aj samotný encoding, to znamená, že konvertovanie teoretické hardwareové, že vlastne toto je taká prvá séria alebo prvé karty, ktoré toto už podporujú. Tu je napríklad tento konektor, pozri sa, vidíš ten konektor. Ktoré to podporujú. Takže toto bol taký moja hlavná priorita zakúpenia. Teoreticky celá karta sa skladá z chladiča, lebo tu je tá doska, tu je placka, tu je len čip a toto je chladič. Ty chápeš, ten čip potrebuje tak uchladiť. Samozrejme, o mnoho lepšie, praktickejšie alebo výkonnejšie sú tu ray tracking efekty a to znamená, viac toho vyžmýkáš ako z predošlej generácie a tak podobne. Páči sa mi, že tu sú tie štuple, tu je tiež fólia, zozadu fólia, tu je fólia, tu je tiež fólia, to dám potom dole ešte predtým, než to budem píchať do stroja. Tento háčik, tu je ten kryt, starú kartu prefúkam s tým môjim porcivovom alebo ten fúkačom na také mikrolieste, potom to dám do tejto krabice. 16 GB RAM, ja si myslím, že aj Full HD vie využiť z toho hľadiska, že príklad taký Resident Evil 4 má textúry, že 2, neviem sa, že dokonca 1, ale dobre, 2, 4, 6, 8 a tak. A tie textúry sa nahrajú do virtuálnej pamäti alebo sem do týchto pamäti, čo tu sú a o to lepšie by to malo byť. Výhoda v rámci Full HD tejto karty je to, že veľa FPS budem mať, lebo Full HD, ale všetko na ultra, môžem trošku skalovať, to znamená zväčšovať ako keby ten obraz, ten super sampling. Príklad Red Dead Redemption má napríklad ten rozšírenie, ako škálovateľné rozšírenie a to je 1.0 a potom to ide hore, že 1.2, 1.4, 1.6, blablabla. A tým bude vyhľadenejší obraz. To znamená, aj v prípade Full HD obrazu, ja si môžem užiť 4K obraz. Tú čistotu bez tých ostrých hrán. Takže asi takto nejako. Ale asi primárne u mňa zvíťazilo teda, alebo teda čo ma oslovilo, to je V1 kodek. Teda, že to nome takto podporuje. Lebo fakt to je a pekná je to karta. Pekná je to akože masívna karta. Ťažká karta samozrejme. Tak to tam dám. Potom sa musím dať ten konektor. Trošku kabeláž upraviť. A to je celé. Dobre. Ja si idem toto namontovať. Neviem síce si predstaviť, ako toto chcem dať do počítača, ale pevne verím, že sa mi to zmestí. Malo by sa to tam zmestiť. A dúfam, že sa to podarí teda na prvý raz, nebude žiaden problém. Toto ja použijem. Tu je také trošku taká guma, to znamená, že keď to bude na mňa naklonené, tu bude hore čip, tak vlastne podkladám teoreticky túto časť podložím, áno, túto časť. Toto je dosť tvrdá časť, takže túto podložím. To je celé. Sice je tu je guma, že? Áno, je tam guma. Toto podložím, to je celé. A to všetko, takže z mojej strany asi všetko. Krásna karta, tento kábel chcem použiť, ten ešte môžem ukázať. Dobre, že som si to zaobstaral skôršie, že netreba čakať na nič. Toto ja by som chcel mať poslednú kartu, ja už sa počítaču nechcem venovať vôbec. Nechcem kupovať nový počítač, nechcem kupovať ani už žiadne vylepšenia. Takže takto nejako, tu je to. Čo tam vlastne pôjde. Je to o mnoho efektívnejšie, lebo to je také
viac priateľnejšie. Pekne, samozrejme, biele sa k tomuto hodí. Je o mnoho lepšie ako to, tá čierna škaredá vec, ktorú som dali. Toto napríklad, toto dizajnovo je podľa mňa strašne ako najškarečší dizajn, čo mohli zvoliť. Ale toto, za to je rozdiel. Takže radšej si človek priplatí ešte trošku. Dobre. Idem to montovať, uvidím, čo z toho vznikne. Dúfam, že to pofičí. Zdroj to vyžaduje. 850 to vyžaduje. 4090 to už chce 1000 W. Samozrejme, tam sa to trošku aj prerátava, ale tam to je vlastne doporučené, takže ten zdroj mám. Idem to tam teraz nejako vsunúť. Všetko musím odpojiť. Vyfúkať zase, pred nejakým časom som fúkal síce prach, ale odtedy určite tam je nejaký prach, a takže toto tam bude a toto tam musím vlastne pichnúť, takže dúfam, že sa to podarí bez problémov. Takže toľko o tom. Nová grafická karta, čo som ináč ani neplánoval, len to tak prišlo náhle. Náhle je tu a tým pádom fakt ako nebolo toto v pláne, lebo ja som celý čas rozmýšľal nad tým, že tam si poskladať nejakou firmou počítač. Tak klasicky, vieš, keď chceš vymeniť grafickú kartu, tak si dáš poskladať nový počítač, lebo to má logiku. No má, no. Tak teraz som zvolil to, že si zoberiem grafickú kartu. A ja si to tam vymením. Na čo? Procesor je v poriadku. Všetko vlastne v poriadku, len chcel som ten V1. Asi to bola najväčšia priorita, no. Takže uvidíme, čo z toho bude, ako to bude fungovať. Takže Asus biela. Ináč pôvodne som kedysi dávnejšie chcel ešte 3080, 90 sa mi zdá Gigabyte, lebo oni mali biely. Asus mal tiež iný trochu dizajn, tak to sa mi páči také, lebo to je taký ako jeden, že to nie je taký halabala, že to tu zahnuté, tak. Je to taký jeden obdĺžnik a tuto ventilátor, teda radiátor, všetko je v poriadku, takže toto sa mi preto páčilo, lebo tak toto nejako dobre vypadá. Dobre, takže idem sa púšťať do stavby tohto, teda to myslím ako výmeny grafickej karty.